Samoobslužné pokladne sú pre niekoho symbol rýchlosti a moderného nakupovania. Pre iného dôvod na poriadny hnev. Na Slovensku sa v poslednej dobe rozpútala vášnivá diskusia, ktorá rozdeľuje zákazníkov na dva tábory. Kým jedni si pochvaľujú, že sa vyhnú dlhým radom, iní hromadne volajú po bojkote obchodov. Sociálne siete zaplavili heslá ako "Nie som na brigáde, som zákazník" a mnohí Slováci odmietajú robiť prácu za obchod. Objavujú sa dokonca názory, že ak si majú tovar nablokovať sami, mali by za to dostať minimálne zľavu z nákupu. Okrem pocitu, že robia neplatenú prácu, ľudí trápia aj iné veci. Náhodné kontroly nákupov v nich vyvolávajú stres a nepríjemný pocit, že sú sledovaní ako potenciálni zlodeji. Starší ľudia majú zase často prirodzený rešpekt pred technikou, či už ide o hľadanie správneho druhu pečiva alebo váženie ovocia. Tento názorový stret vyústil začiatkom roka 2026 až do bizarného incidentu v jednej zo žilinských predajní, o ktorom informoval portál žilinak.sk. Mladý pár tam narazil na pani v strednom veku, ktorá stála pri samoobslužnej pokladni s košíkom, no odmietala si sama čokoľvek nablokovať. Keď sa jej mladá žena spýtala, či nepotrebuje pomoc, pani na ňu začala nepríjemne zvyšovať hlas a rozčuľovať sa, že ona tu nepracuje, nie je sluha a čaká na predavačku, aby ju prišla obslúžiť priamo k samoobslužnému pultu. Celú situáciu nakoniec vyriešil partner mladšej ženy, ktorý sa rozhodol byť lepším človekom a pani všetkých 30 položiek z košíka trpezlivo nablokoval a uložil do tašky sám. Pani tak nakoniec dostala to, čo chcela. Bola obslúžená. Hoci nie zamestnancom, ale iným zákazníkom. Na obranu obchodu treba spomenúť, že podľa mladého páru, ktorý sa s príhodou podelil, mal obchod v tej chvíli otvorené aj klasické pokladne, kde blokovali nákupy zamestnanci obchodu. Namiesto vyvolávania konfliktnej situácie, tak spomenutá zákazníčka mohla počkať na rad pri bežnej pokladni. Obchodné reťazce sa bránia sťažnostiam, ktoré zaplavili verejný priestor. Podľa ich štatistík viac ako polovica zákazníkov tieto pokladne reálne využíva, pričom v niektorých prevádzkach je to až 60%. Tvrdia, že technológie im pomáhajú prežiť v čase, keď je na Slovensku akútny nedostatok predavačov a že klasické pokladne s osobným kontaktom rozhodne nerušia. Samoobslužné zóny sa budú v budúcnosti len rozširovať. A to nielen v potravinách, ale aj v obchodoch s oblečením či nábytkom. Zvyšujúce sa napätie v obchodoch tak môže ešte viac gradovať. A čo vy? Patríte k ľuďom, ktorí si nákup radšej nablokujú sami, aby boli rýchlejšie doma? Alebo vám tento postup vyslovene vadí a odmietate samoobslužnú pokladňu používať? Podeľte sa s nami o váš názor a skúsenosti v komentároch pod videom. Ďakujem za sledovanie, nezabudnite na odber a vidíme sa pri ďalšej téme. Dovtedy ahoj!